Čaute, ja som Jaro, toto je Tina. Vítajte na tanečnom programe Body Jam. Tak vstávaj a pridaj sa k nám. Easy, step touch. To je ono. Uvoľníš. OK, malá zmena, poďme ťapu. Pravá noha, hop a ľavá. Chôdza k nám, pravá, ľavá. A späť. To isté. A opäť. Späť. Opäť pravá. Uvoľníš viac. Tak ako ty na? OK. Ideme na to, dáme jedne. Poďme na to, slide. Vidíme sa.